Nedávno sa aj dávali do poriadku to, čo ste nasrali, namalovali. Ale to nie je opravené. Čo? To nie je opravené. No, treba ešte ďalej dodružiť. Ide, ale teraz práve, že to opravené. Ale tam bolo vymalované postrané mládež, čo ste tam nasrali. No, je to teraz opravené. Prosím? Že my to robíme. Podívej sa, Jorob som ja volá, vy toto práve využívate, že ste vy taký chytrý, vy viete, že vám sa nemôže nič stať. Robíte z každého. Tak ja ti niečo poviem. Keby som išiel toto a nahlásil, tak môžeš aj platiť za to. Že čo s tým robíme? No teraz ti to trčí, teraz ti to hovorí, že keď som zobral kladivo a začnem túto prieskať, tak môžem niekde povoliť, že to je lepené. Že to netrčí. Vidíš? Vidíš tu tak? A chlapci, to sa nerobí toto, na to je dráha, niekde ale inde. Ale my to preskakujeme. Ja tu nedále nemám stále, že nemáme. Preskakuje, za to to vypadalo aj predtým, keď preskakovali. Tu boli dobre platky, vidíš, to je zabetonované. Ale to je počúvaj, nerob čo mňa volá. Nerob čo mňa volá. To sa snažím uvieť iba do pravého. Mňa nemusíš uvieť dobu, toto je jedno jasné, že to nemáte čo robiť. Tuto. Môžete byť, áno, ale nie toto čo robiť. Dobre. A pochybujem o tom, že vy budete platiť alebo toto za opravu niečo. No nie. Ale ho chcete sa. Ľudia sa nepovedal. Ale počúvaj, keby prišli ešte zo traja takých pomôcť, tak som zvedavý, či by si sa myslel, či by ste sa nepratali. Proti jednému sa pustíte. To nepúšťame. To nepúšťame, to sa normálne rozprávame. Alebo tuto, poď, tuto ešte raní, tuto bolo všetko poriadku. Taký umelci, tuto sedíte a robíte to bolo. To je normálny útok. Počúvaj, ja to môžem na teba vyskrať. Jedno je sa, ako máte výchovu. Hovorím, že my sme neprávny štát. Nič sa ti nemôže stať. Ty môžeš ničiť, môžeš robiť bordel a nebudeš vôbec potrestaný. Žiaľ. A vy toho zneužívate. A veľmi dobre to viete. Ale počúvaj, keby tvoj otec alebo mama museli zaplatiť nejakú opravu, dajme tomu 5000 korún, tak on by mohol doma si dať takú pokapu, až by si bol modrý. Ale žiaľ, cudzí ti to nemôže nič urobiť. Ale naše pravo to nemôže. No tak prosím, to tak, ja osobne, keď som bol policajt, tak ja prichytím, tak ti dám pokus. No to je rozbili, to čo? Ale nemáte svedkov, že sme to rozbili. Čo? Čo nemám svedkov? Nemáte. No pravidelne, že nemám svedkov. No. Čo by mi svedčil? Lebo dnes, ty keď vyrastieš, teraz máš 17 rokov, či koľko, vy keď vyrastíte, vy budete taká skurvená generácia ako Američania, vy budete ľahostajní, vám bude úplne jedno, či tuto budú deti lámať tie stromy alebo čo, vy vôbec neotvoríte papule, vy pôjdete normálne slepí, žiaľ. Určite nie. No vieš čo, bolo by dobre, keby to bolo ináč, ale žiaľ, takto chodí. Vidíte to budú čo? Vidím, lebo my, tie stromy, čo sú tu, vaša generácia, keby to teraz sadila, tak sa neujmú, lebo to všetko poláme tu. To všetko sadila moja generácia, tuto. Čo sú teraz 50 roční, 60, 70 roční. Ja a vy neurobíte absolútne nič. Ja už som sadil to aj iný ovcú. Áno, ale prečo, aby to bolo pekné pre každý, lenže vy neurobíte pre druhý nič. Ale to bolo sadili stromy, že ho sadili stromy. Vy ničíte. Aha, pravda to ťažko počúva. Pravda bolí. Počúvaj, pre mňa, za mňa pravda, sem pravda, sa mňa sa môžem na to vytrať, ja si mi môžeš narozprávať, čokoľvek, ja tebe tiež môžem narozprávať. Ja imaš narozprávať, mám tiež musím veriť. Lenže, počúvaj, ja keď som sem prišiel bývať, tu nebolo nič, to bolo pole, tak som behal do roboty. Tu nič nebolo, tu bolo pole a tie stromy sú už nasadené odtedy. No. Vy ste boli Briti, vy ste neboli na svete a my sme to robili všetko. No, a najhoršie na tom, že nechydem kdekoľvek, nevidím nikde, aby takáto mládež robila nejakú brigádu, alebo čo. Nebudrejte. Čo? Ty hovedok proste, prečo, keď niekde žijem, tak chcem mať kultúrne prostredie, nikde nepozrieť. Ale ja budem tam na súdnictvu robiť všade poriadok a príde taký hajiteľ nejaký mladý, začne mi tam zvirkovať steny, poláme stromy, všetko, ja sa na to nemám pozerať. No, máme stromy, ja píšem do stena. No, ja sa na to, veďte si mi teraz povedal, že sa nepodívaj, nedívajte na to. Ale to vám povedal na tie brigády. Vy nie, že aký ste chytri. Ty keď si vypadá sa tým, ty vypadá, ty ste taký múdrejší, zatiaľ si mi nepapuloval. Ten, čo je najväčší bojovník, ten to pochopiteľne.
No przejapie ten, a ten talent chodzi. Kurwa, wergucie to jest wideo. Chodzi, ta kołka jest tu to szpako, a wiecie, ale jedna parka. Ale to jest tyle. Dobra, ale kiedyś ty widział, czy idzie tu ta banda? Ja to wiem, taki to się witra, czy to nie? Tu to pana, ale się tam, to wyczyścili na szczęście, no. Ale się to tam nie było wyczyścone, te kryki, Boże moje, co tam było wszystkiego. Ale nigdy, wy mladyście nie przyszli ani jeden, to robił wszystko szkolnik. No, po tej kurwy, co nie ma odsiłaj, to znamy, że ty, kiedy sa tu to wyczerasz, a ja tu bywam, tak ja musim upratać to, co ty z tym nasrał. Ale to príroda, zoberujcie. Aka príroda? No my sa na uvádi, to je reciklácia. Bože, ty si prostý. Bože, ty si prostý. Recikla, áno, treba sa vytrať tam, kde sa patrí. No. My to nerozumieme, lebo vy ste o dve generácie starší. No. Je to smutné, že nedržíš papu, že sa normálne so mnou hádaš zbytočne. Tak ľubo, možno nemáte pravdu, tak ja no, vám teraz vyvysvetli, čo ja nemám pravdu. To, že tu to narobíte bordel, tak to mňa mám pravdu. To nie ničíme, vám ide. A potom, že sa ničia lávu stromy, to mňa mám pravdu. A tu to potom, že skáčeš a potom počnáte to môžete povoliť, lebo to tiež nemám pravdu. Počúvaj, ja ti hovorím, nespieraj sa, lebo až príde ten, týchto policie, ver tomu, že nebudeš mať pravdu. Ver tomu, nebudeš mať pravdu.